Pekne vítam v mene občianskeho združenia Onkoinfo, ktoré pripravila pre vás tento webinár v spolupráci s občianskym združením Amazonky. Dovoľte, aby som vám predstavila psychologičku detskú Ľudsku Blažkovú, ktorá je zároveň aj členkou občianskeho združenia Amazonky. A na dnešnom webinári sa budeme venovať vlastne takej dôležitej téme a tým je teda ako komunikovať s deťmi onkologického pacienta. V podstate tento webinár vzniká v spolupráci s Amazonkami, ktoré na Deň matiek tohto roku vlastne predstavili taký projekt, ktorý sa volá Mamazonky. A cieľom tohto projektu je vlastne upriamiť pozornosť na tému materstva v súvislosti s rakovinou prsníka u pacientiek, lekárov, ale aj vo verejnosti. A my ako portál Onkoinfo vlastne spolupracujeme s Amazonkami a pripravili sme takých, že 10 faktov a mýtov na rôzne témy a ohľadom teda materstva a diagnózy rakoviny prsníka. A to sú jednak témy ako dosť také zmytizované témy, napríklad, že keď je rakovina diagnostikovaná v čase tehotenstva, tak vlastne veľa žien sa vystraší a myslí si, že to má automaticky znamenať, že musia umelo prerušiť tehotenstvo, ale tu vlastne prinášame informácie o tom, že naozaj liečba rakoviny môže prebiehať aj v období tehotenstva a maminy teda sa aj vyliečia, aj môžu donosiť bábatko. Potom témou mamazoniek je aj teda dôležitá téma taká, že aj po liečbe sa vlastne môžu ženy stať matkami, ale samozrejme tú otázku plodnosti treba riešiť ešte pred začiatkom liečby. A samozrejme je tu obrovská téma a tej sa budeme dnes venovať a to sú mami alebo aj teda rodičia, otcovia v liečbe a vlastne aký to má všetko dopad vlastne táto liečba na deti v rodine. Ale sú tam aj také okrajovejšie otázky, ako napríklad otázka genetického rizika, to sú tie BRCA 1, BRCA 2, vlastne genetické mutácie a aký to má vlastne súvis s nejakým budúcim plánovaním rodičovstva, keď žene takúto genetickú predispozíciu vlastne nájdu. Takže ja už vítam Ľudsku Blažkovú a odovzdávam jej slovo. Ďakujem. Ďakujem. Takže ja sa predstavím. Ja som teda Lucia Blažková, pracujem v Trnave v ambulancii klinickej psychológie v Almente a to je súkromná ambulancia a ešte zároveň mám jednu prácu na čiastočný úväzok a pracujem aj v psychiatrickom stacionári a tam je aj ambulancia tiež klinickej psychológie, takže pracujem aj tam. Takže som na 2 miestach teraz momentálne. Nie som len detská psychologička, pracujem aj s dospelými, ale moja prax vlastne, alebo to, aké som mala to smerovanie hneď po škole, boli práve tie deti, rodičia, ktorým som sa venovala. Pracovala som aj v poradni, v Centre pedagogického-psychologického poradenstva, čiže tam som sa najmä stretávala teda s rodinami, s deťmi a teda aj s takými inými ťažkosťami, so školskými a výchovnými a rôznymi inými, ale teda v súčasnosti som už len v zdravotníctve, čiže nepracujem v školstve. No a to by bolo stručne tak ku mne, zatiaľ čo sa týka mojej práce. No a z toho osobného života vám teda prezradím, alebo teda možno viete, tak v podstate teraz v máji to bolo 10 rokov, čo aj mne diagnostikovali rakovinu prsníka a teda prešla som si všetkou liečbou, čiže vrátane chemoterapie, radioterapie, hormonálnej aj biologickej liečby. A teda momentálne už som v sledovaní, ako sa hovorí v klinickej remisii. Takže poznáte to, neviem teda, že kto tu je medzi vami, že v akom ste akurát v procese, ale teda, aby ste vedeli, že teda aj ja som si prešla týmto. Moje deti vlastne, mám teda 2 synov, moje deti, keď som ochorela, boli
v podstate starší syn na základnej škole mal 12 rokov, 11, 12, tak. A teda mladší syn mal v tom čase 5 rokov, čiže sa chystal do školy, bol v predškolák. Tak len tak predstavu, že kedy mňa to postihlo, ako asi moje deti boli staré a ako sme to my teda prežívali, respektíve moje deti. Takže kľudne nemám problém aj priniesť niečo z toho môjho osobného života. No, Žovka tu so mnou pripravila túto prezentáciu, čiže mi pomohla. My sme kedysi robili rozhovor ešte na túto tému a teda čerpala aj odtiaľ tie informácie ešte kedysi počas nejakého covidového obdobia, kedy sme robili tento rozhovor. No a pozerám, že tento prvý slajd je, že nemali by sme mlčať, čiže tá komunikácia s tými deťmi po diagnostike alebo po diagnostikovaní takého onkologického ochorenia u rodiča je celkovo náročná. Počkať, tuto sa mi niečo objavuje, ale to je asi moje, to asi nevidíte vy, dobre? Som to zrušila. Dobre, som to zrušila. Mi tu niečo vyskočilo do toho. Čiže je samozrejme náročná aj pre samotného rodiča. Čiže je veľmi dôležité najskôr si prejsť tým procesom samozrejme sama so sebou. Kľudne akoby neviem, aké ste fáze, ale predpokladám, že už teda po diagnostike už nejaký čas ubehol, že viete si to asi predstaviť, že aké to bolo možno aj pre vás, že kým proste prišla nejaká taká zmierujúca fáza a prijatia, takže chvíľočku to trvá samozrejme, hej, lebo keď človek ochorie, tak prechádza si rôznymi tými fázami, niekto to môže prejsť rýchlejšie, niekto pomalšie, niekto môže uviaznuť v nejakej fáze, čiže viete, že tam je na začiatku nejaký šok, potom popieranie, potom je to nejaký ten hnev, hej, a že záleží od toho, že samozrejme, že aj od tých zvládacích mechanizmov, od podpory okolia a od veľa faktorov, že ako si tým prejdete až k takej akceptácii, hej, takému prijatiu a niekto môže uviaznúť aj v takej depresii, hej, takže toto je veľmi dôležité aj vo vzťahu k tým deťom, že je logické, že keď uviaznete napríklad v takej depresii alebo ste vo fáze hnevu alebo proste niečoho, tak neviete úplne komunikovať s tými deťmi a je dôležité si nechať ten čas na nejaký taký ten čas, že na to prijatie, hej, že teda na také vlastne to prijatie toho, že teda som onkologický pacient a hej, že, lebo v tej chvíli akoby hneď komunikovať s tými deťmi je náročné, veľmi náročné a nemusí to byť ani pre vás dobré, nemusí to byť ani pre tie deti dobré, hej, čiže je dôležité si nechať tento čas. Aha, niekto sa tam ozýva, neviem. Dobre. Ak by boli nejaké otázky aj počas toho, že nie je problém, ako kľudne sa potom pýtajte, alebo sa prihláste, keď budete mať nejaké otázky, kľudne zodpoviem. Dobre, rodič teda má právo samozrejme aj sa rozhodnúť, teda do akej miery, aj tu je to písané ako Mária Andrašiová, kolegynka, hovorí, že do akej miery, akým spôsobom bude informovať o chorobe svoje dieťa, ale dôležité je, aby sme nemlčali, lebo či už je to teda netreba ako príliš odkladať ten rozhovor s tým dieťaťom, ale samozrejme byť akoby v takej nejakej väčšej už psychickej pohode, aby sme k tomu dieťaťu nepristupovali v takej nepohode ešte v našej. Čiže ak sa dieťaťu či už zamlčia nejaké informácie, že sa nekomunikuje s tými deťmi, prípadne ak ich klameme, hej, tak to má oveľa horšie následky pre tie deti, ako keď im vlastne zdelíme tú pravdu. Takže to je také v podstate základné a samozrejme záleží aj od toho veku, že v akom veku pristupujeme k deťom a v akom veku teda komunikujeme s deťmi a rodič si sám pozná najlepšie to svoje dieťa, že čo je schopné, čo je schopné prijať, čo už nie, lebo každé to dieťa je iné, že
a každé dieťa je vlastne tak individuálne, špecificky, hej, že ten rodič ho pozná najlepšie. Tu by som ešte povedala, že ak nie ste schopní komunikovať s dieťaťom o svojej diagnóze, o tom, čo vás čaká, tak je fajn ako poprosiť niekoho iného. Niekoho proste iného dospelého, ktorému dieťa dôveruje. Môže to byť či stará mama, starý rodič nejaký, alebo proste môže to byť druhý rodič. Hej. Ale že dôležité je, aby malo dieťa takú dôveru k tomu druhému človeku. Samozrejme, ideálne by bolo, aby ste to boli vy ako rodičia, ale pokiaľ to nie je možné, hej, lebo naozaj je samozrejme, máte na to aj nárok, ako hej, aj upadnúť trošku do tej depresie, chvíľku tam zotrvať, hej, kým sa z toho človek dostane, to chvíľočku trvá. A na tento čas je možno dobré to ponechať aj na niekoho iného. A keď už budete v poriadku, tak potom môžete ten rozhovor viesť aj vy s dieťaťom. No, neviem, že či sa mi to tu dá aj mnežovka posúvať. Skúsim? Aha, mne to ide. Áno? Vidíš, posunula som? Áno, vidíme Dobre. to, áno. Dobre, takže ide to aj mne posúvať. Dobre. Čiže... Prípadne ľudská kľudne vždy povedz, že posunúť a ja posuniem. Dobre. Som to chcela vyskúšať, že či to ide, ale ide to aj mne. Dobre. Stručne si tak prejdeme tie vekové obdobia tých detí, že čo asi v tom období môžu prežívať, zažívať alebo trošku si tak priblížiť. Oznámenie diagnózy rodiča, samozrejme dojčaťu, báťoľaťu, takému teda dieťaťu, dojča je teda od 0 do 1 rokov, bátoľa do tých 3 rokov, od 2 do 3 rokov, tak takémuto dieťaťu nepristupujeme nejakým spôsobom, že neoznamujeme, nevysvetľujeme, nakoľko nie je schopné ešte pochopiť, že nie je ani racionálne schopné si uvedomiť, čo sa deje. Samozrejme, ale musíme brať do úvahy to, že aj takéto dieťa je veľmi citlivé na emočnú atmosféru, ktorá v rodine je a hlavne teda citlivé na toho rodiča, ktorý sa o dieťa stará, čiže prevažne je to mamina. Čiže ak mamina teda ochorie a nie je v tomto období schopná sa natoľko venovať tomu dieťaťu, tak to môže byť naozaj veľmi aj citlivo vnímať aj takéto malé dieťa. Čiže môže mať napríklad problémy, nejaké poruchy spánku, môže odmietať jesť, môžu sa tam objaviť rôzne také iné také správanie, že aj to dieťa môže nejakým spôsobom meniť to správanie, prípadne môže byť aj viac plačlivé. Hej, čiže naozaj, že aj keď je tá mamina v strese alebo smutná, tak to vplýva aj na to dieťa. Hej. Ak je teda rodič schopný akoby si toto uvedomiť a teda už prekonal a prijal teda tú diagnózu a tak ďalej, tak je fajn, keď napríklad venuje tomu dieťaťu nejaký čas, bere si ho na ruky, hej, alebo keď sa mu zhorší nočný spánok, že je chvíľočku pri ňom, hej, že aby to dieťa nadobudlo znovu nejaký taký pocit istoty a bezpečia, lebo naozaj, že v tom období v podstate už hneď od narodenia, tým, že vlastne dochádza ku kontaktu matka-dieťa, učí vlastne, prechádza si takým veľmi dôležitým vývinovým obdobím, kedy dieťa sa učí dôverovať, že tento svet je bezpečný, aj keď možno niekedy sem tam nejaké to utrpenie je, ale je zvládnutelné. Hej, a že toto sa učí prostredníctvom tej maminy, ktorá vlastne intenzívne, konzistentne sa o neho stará, uspokojuje jeho potreby, čiže nielen tie fyzické, ale aj tie emočné. Čiže sa k nemu skláňa, usmieva sa na ňo. Keď tam chýba vlastne v tomto období, že keď mamina ochorie a nie je schopná akoby sa nakontaktovať úplne na to dieťa, tak naozaj to dieťa môže byť v takej
tak môže získavať taký pocit nedôvery, hej, že v tento svet, že teda nie je si isté, že či je ten svet teda bezpečný alebo nie je bezpečný, hej, čiže toto je taký odkaz akoby tomu dieťaťu, takže je dobre si uvedomiť aj toto. Možno, že v tomto období je fajn, keď niekto iný, hej, napríklad rodič alebo zase starý rodič sa postará o dieťa, prevezme nejaké aspoň pár tých úloh, hej, že ktoré bežne vykonávala mamina predtým, tak je fajn, keď to niekto prevezme za maminu. No. Dobre. Čo sa týka predškolského veku, to je vlastne to obdobie 3 až 6 rokov. Deti sa dostávajú do veľmi akoby takého magického obdobia, kedy vlastne, ako vieme, že oni žijú vo svojej fantázii, vo svojom svete, rozprávkovom svete, hej, kde dobro víťazí nad zlom a tak ďalej, hej, že oni žijú v takom svojom magickom svete, ale je dôležité už v tomto období hovoriť s deťmi. Oni už sú veľmi vnímavé, už dokážu niektoré veci pochopiť, nie úplne akoby tak emočne, že nedokážu úplne všetko emočne pochopiť, lebo samozrejme ten emočný vývin prebieha, deti ešte nie sú schopné empatie, do nejakých 4 rokov vlastne ešte nie sú schopné sa tak nakontaktovať na tú maminu a navnímať, alebo aj teda na hoci koho iného, pretože tu ešte len sú počiatky vývinu tej empatie, čiže to, ako sa druhý človek cíti a dokáže dieťa až od takého 4. roku života. V podstate si však uvedomuje alebo učí sa, že to, ako sa niekto tvári, že v tom správaní, že to znamená, že tak sa aj cíti. Čiže keď sa budem ja usmievať, tak dieťa si bude mysleť alebo bude mi veriť, že ja som šťastná, že sa mám dobre. A zase naopak, hej. Čiže veľmi akoby spája to správanie aj s tým emočným prežívaním. Čiže naozaj, že tu sa trošičku dá ešte akoby to dieťa v úvodzovkách oklamať, že keď ja sa budem smiať a usmievať, tak to dieťa mi to uverí, že som v pohode, hej, že keď bude. Ale zase na druhej strane, keď budeme napríklad zatajovať nejaký ten emočný stav tomu dieťaťu a budeme sa naozaj tváriť, že nám nič nie je, ale potom dieťa zbadá niekde, že plačeme a tak ďalej, tak nám to neuverí. Hej. Čiže je veľmi dôležité aj v tomto období nadviazať ten rozhovor s dieťaťom, samozrejme toho veku, hej, že nebudeme vlastne hovoriť dopodrobna zase o tej diagnóze a o tom, že čo nás teraz čaká, že to až takto nie, ale je už veľmi dôležitý aj v tomto období ten rozhovor, lebo ak nepodáme žiadne informácie, tak dieťa môže nadobudnúť pocit, že sa deje nejaká katastrofa tým, že žije v tom magickom svete, vie si vykreovať najrôznejšie scenáre, hej, takže môže byť práve naopak ešte viac úzkostné, čo sa zase odrazí v tom správaní toho dieťaťa. Hej. A tým, že dieťa nevie regulovať svoje emócie, nevie ešte veľmi pracovať so svojimi emóciami, tak sa to veľmi objaví v tom správaní. Čiže tam hneď zachytíme, že nejako inak sa správa to dieťa. No a ešte, čo je dôležité v tomto období, tým, že dieťa je veľmi egocentrické, to znamená, nemyslím tým, že je zamerané akoby sebecké, hej, ale zamerané na seba v tom, že ono vníma, že všetko sa točí okolo neho, to znamená, že všetko vzťahuje aj na seba. Čiže keď je tu veľmi dôležité vlastne aj s ním hovoriť o tom, že to, čo sa mi deje, nemá s tebou nič spoločné, ty za to nemôžeš, nie je to ani žiadna tvoja chyba, hej, že keď ja som teraz smutná napríklad, hej, že veľmi je dôležité s tým toto komunikovať tomu dieťaťu, pretože si môže vzťahovať všetko na seba a veľmi často sa to deje, že dieťa si myslí, že maminka je smutná kvôli mne, hej, alebo niečo sa deje, lebo ja som neposlúchal, hej, že veľmi, veľmi rýchlo to vzťahne všetko na seba. Čiže toto je také dôležité v tomto veku ošetriť. Hej. Dobre.
Áno, tuto nemusíme slovo rakovina akoby spomínať úplne, že priamo. Môžeme hovoriť o ochorení, že sme chorí. Oni si už vedia trošičku predstaviť v tomto období, že čo to je byť chorý, lebo už zažili nejaké tie svoje bolesti a keď boli chorí, hej, že ich bolelo brúško a tak ďalej. Čiže môžeme takýmto spôsobom akoby k tomu ochoreniu pristupovať v tej komunikácii teda s tým dieťaťom, aby si to trošku tak akoby vedeli predstaviť. Dobre. V mladšom školskom veku to je vlastne nástup do školy až po nejaký taký 11. 12. vek, alebo 12. rok teda toho dieťaťa. Ono v podstate v tomto období už dieťa dokáže maskovať tie svoje emócie. Ono zatiaľ, čo v predškolskom veku, že aj to dieťa, že tak, ako sa cíti, tak sa aj správa, že to vidíme, hej, niekedy, že proste keď ho niečo boli, tak plače a tak ďalej, hej. Ale že v tom školskom veku, že tam už dieťa sa snaží niekedy maskovať tie svoje emócie, nedávať ich najavo, že už pochopil aj vlastne, že aj druhí môžu maskovať a skrývať emócie, čiže už to subjektívne prežívanie emócií už nespája s tým, ako vidí, že sa človek tvári. Čiže už keď sa usmejeme, tak nám to nemusí uveriť, lebo už v tomto veku dobre vie, že sa tak nemusíme cítiť, aj keď sa smejeme. Že napriek tomu, že sa smejeme, nemusíme byť proste vnútorne, hej, sa tešiť, ale môžeme byť aj smutní, že môžeme zakrývať svoje emócie. A to isté môže aj vlastne aj dieťa v tom mladšom školskom veku robiť, hej, že zakrývať takto svoje emócie. A stále platí to, že sme takým vzorom pre tie deti, čiže to, ako ja prežívam, ako ja spracovávam emócie, ako ja regulujem tie emócie, tak aj dieťa sa učí. Hej, že stále sme mu takým zrkadlom aj či už od narodenia, hej, lebo tam už učíme vlastne deti diferencovať, rozlišovať tie emócie na základe toho, že keď sa dieťa usmeje, ako to poznáte, hej, že do toho 1 roka, keď sa dieťa usmeje a ja sa na ňo usmejem, keď sa trošku zamračí a ja sa na ňo zamračím, to je to zrkadlenie tých emócií, že to je vlastne ten prvý kontakt s tými emóciami, že učíme vlastne deti takýmto spôsobom narábať a poznávať emócie, že teraz, hej, a čo sa týka teda toho mladšieho školského veku, ešte len tak zdôrazním, nie je to úplne v tej prezentácii, ale len poviem, že dieťa sa dostáva už do štádia takého realizmu, takého realizmu, že tu a teraz, že ono chce pochopiť svet, ako funguje. To znamená, že snaží sa pochopiť, ako svet funguje, ako veci v ňom fungujú a veľmi tak konkrétne, hej. Čiže nie je ešte tak úplne zamerané dieťa tohto veku na budúcnosť. To znamená, že ono sa snaží pochopiť ten svet, ako je to teraz. Čiže aj v tom prístupe k tomu dieťaťu, keď budeme hovoriť o tej našej diagnóze alebo o tom, ako sa máme, aké to je a tak ďalej. Čiže naozaj, že pokiaľ dieťa nekladie viac otázok do budúcna, tak ani nemusíme hovoriť o tej budúcnosti. Hej? Že ono to ani nepotrebuje úplne vedieť, že ono potrebuje vedieť, že čo sa deje tu a teraz. Takže v podstate toto je taký triezvý realizmus. A ešte dôležité je povedať, že vlastne veľmi záleží od autority, že čo tomu dieťaťu povieme, pretože v tom mladšom školskom veku je síce to dieťa v tom myslení také realistické a chce pochopiť ten svet, ale je ešte veľmi naivný ten realizmus, to znamená, že je veľmi závislý od toho, že čo mu povedia autority. A väčšinou to bývajú aj tie pani učiteľky v škole, ale teda aj rodičia samozrejme. No a až neskôr v tom staršom školskom veku, ako sa blížime k tomu 11., 12. roku, tak až vtedy už začína taký ten kritický realizmus a to už vlastne vieme, že keď dieťa začína namietať alebo proste už nepríjma úplne tie naše názory, tak to už je taký ten kritický realizmus, hej, že to už je ten nástup už tesne pred dospievaním, hej, že tej puberty. Takže preto chcem len zdôrazniť, že v tom mladšom školskom veku, že veľmi aj záleží od toho, že čo mu povedia autority, hej, že to vlastne bude brať akoby za sveté, hej, že takto to je a takto to, lebo to povedala mamina, lebo to povedala pani učiteľka alebo niekto.
Dôležité je, však samozrejme, pokiaľ dieťa kladiete otázky, tak odpovedať mu na tie otázky. Hej, že nikdy nevieme, že čo sa v tých hlavičkách zrodí, hej, takže treba mu odpovedať na tie otázky, nebraniť sa. Nemusíme sa ani brániť už pomenovať diagnózu, hej, že deti už vedia, už sa stretávajú aj s diagnózou alebo teda s pomenovaním diagnózy, že rakovina, hej, takže oni už vlastne je dôležité akoby im aj vysvetliť, dať ich do obrazu, že to neznamená, nemusí to byť strašiak, hej, že proste, že rakovina je ochorenie, ktoré proste má veľa ľudí a veľa ľudí s tým žije a hej, že trošičku takú tú pozitívnu perspektívu tam môžeme samozrejme vniesť, pokiaľ má dieťa aj otázky k tomuto. No, dobre, to som hovorila. Dobre, tak môžeme ísť ďalej. No, áno, to je to dospievanie, takže vlastne tu v tomto tínedžerskom veku to už je vlastne to obdobie po tom 12. 13. roku. Je to veľmi individuálne, lebo niekto príde do tej puberty skôr, niekto neskôr, takže zase je to na vás, hej, že vy si poznáte tie deti najlepšie. Ale už treba naozaj pravdivo, teda aj priamo hovoriť s deťmi. Veľmi oni si dohľadávajú veľa informácií. Viete, že teraz sa dostanú k všelijakým informáciám, hej, že aj na internete, aj hoci kde inde, takže na sieťach, takže je veľmi dôležité komunikovať s nimi. Mení sa v tínedžerskom veku úplne myslenie dieťaťa, čiže zatiaľ, čo v tom mladšom školskom veku, v tom období mladšieho školského veku bolo také zamerané na tu a teraz, hej, že na také konkrétne a to, čo vidím, čo počujem, tak tu v tom tínedžerskom tým, že sa rozvíja to abstraktné myslenie, uvažovanie, oni veľmi už vedia uvažovať aj nad vecami takými veľmi abstraktnými, čiže zatiaľ, čo predtým ešte nevedeli si to tak nejako predstaviť, teraz už si to vedia predstaviť a mení sa ten úplne spôsob toho myslenia a už v tomto prípade je tínedžer zameraný aj do budúcnosti, hej, že keď začína uvažovať nad budúcnosťou, čiže môže sa viac zúskostňovať, hej, čiže a takisto v tomto veku tínedžer si prechádza aj takou mentalizáciou, to znamená, že snaží sa veľmi pochopiť aj seba, svoje prežívanie, to, ako sa on správa, čiže tam sa deje toľko veľa zmien v tomto období, že niekedy ani nie je schopný tínedžer vlastne vstrebať ešte nejakú takú dôležitú, závažnú udalosť, ako je ochorenie mamy alebo otca alebo niekoho proste dôležitého v jeho živote. A často sa aj stane, že sa môže sa tváriť, že sa nič nedieje. Hej, často sa to stáva, toto je častý jav u tínedžerov, že popierajú realitu. Môže to byť prechodný stav, je to taký obranný mechanizmus, kedy proste potrebujú prežiť. Hej. Majú toho toľko strašne veľa, že toto už je taká veľká záťaž, že oni si na chvíľočku potrebujú tak akoby popreť, že toto sa nedeje. Aj sa tak tvária, že sa to nedeje. A je to taký prechodný stav, hej, že v tomto stave nebudú oni večne, ale treba na to mysleť, že je to úplne normálne a je to v poriadku, lebo ak by sme im začali vysvetľovať v tomto veku, že ty nevnímaš, že čo sa so mnou deje a prípadne im ešte začali vyčítať, tak by sme neurobili dobre, hej, že treba proste počkať, hej, že samozrejme, pokiaľ zase naopak každý je individuálny, hej, že jeden tínedžer môže takto zareagovať, druhý zase môže inak zareagovať. Čiže ak má otázky tínedžer k tomu, čo sa deje, potrebuje uistenie, záleží aj od toho vzťahu, že aký máme vzťah s tým dieťaťom, hej, takže či vlastne príde a bude sa pýtať alebo nebude, hej, že záleží aj od osobnostných vlastností, čiže je tam strašne veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú to, že ako to bude zvládať tínedžer, čiže aj toto je veľmi dôležité zvážiť, aj tie individuálne nejaké charakteristiky, osobnostné predpoklady. Ak je nejaký možno úzkostnejší tínedžer, tak vieme, že alebo môžeme predpokladať, že aj tá úzkosť v ňom môže narastať. Hej.
Áno, takže ani teda v tomto prípade odpovediam by sme sa nemali vyhýbať, aby sme si zachovali aj tú vzájomnú dôveru s tínedžerom. No, áno, to som hovorila aj o tom vytesnení. Áno, že toto je vlastne taký obranný mechanizmus veľmi častý, že keď vytesňujú, že je to veľmi pre nich náročné prijať, že zrazu ich mama ako istota, bezpečie, hej, že čo všetko majú v tom rodičovi, zrazu by to nemali mať a majú narušenú tú potrebu, takú potrebu bezpečia a istoty. Hej, takže je pre nich jednoduchšie to na chvíľočku vytesniť a nezaoberať sa tým. Takže len teda, aby ste vedeli, že je to úplne normálna reakcia a môže to byť teda normálna reakcia u takýchto tínedžerov. Dobre, čo samozrejme súvisí s onkologickým ochorením, tak je aj zmena výzoru. Hej, že častokrát prechádzajú ľudia náročnou onkologickou liečbou, ktorá proste či už teda chemoterapiou, radioterapiou alebo po strate prsníka a tak ďalej. Čiže je dobre hovoriť aj o týchto zmenách, že čo sa bude diať alebo že ako budeme vyzerať a tak ďalej. Deti môžu byť, niektoré tie menšie deti sa môžu aj vystrašiť, hej, že mamine vypadajú vlasy alebo proste zrazu je tam taká výrazná zmena, hej, že nosia šatku alebo vyzerajú inak. Častokrát môže tá mamina pribrať alebo naopak veľmi výrazne schudnúť. Hej, že sú tam výrazné tie zmeny počas tej liečby. Tak je fajn akoby tie deti uistiť, že ste to stále vy a že teda nemusia sa vás bať a že teda naozaj, že nič sa nemení, hej, že aj keď nemáte tie vlasy alebo niečo, že teda stále ste to vy a stále tu budete pre nich, hej, takže tak ako dokážete, takým spôsobom, ako dokážete, hej, že sa o nich postarať. No, staršie deti môžu byť trošičku aj zahambené, hej, že sa môžu aj trošku hambiť. Takisto netreba im to vyčítať, aby sme nezvýšili nejaký pocit viny u tých detí, hej. A zase platí to, že ako to budeme my prežívať, ako sa my s tým vyrovnávame, tak aj deti to budú vnímať, hej, podobne. Čiže aj taká otvorená komunikácia pomôže zmierniť tieto emócie, ktoré môžu mať deti. A starším deťom možno tie budú mať aj viaceré otázky ohľadne toho, že ako sa to deje, prečo sa to deje, hej, že treba im teda poskytovať aj tie odpovede. Céry môžu mať strach, že či sa to aj im udeje. Čiže treba vlastne viesť ten rozhovor aj týmto smerom, hej, že aby mali zodpovedané tieto otázky. Áno, ako môžu dospelí počas liečby rodičia deťom pomôcť? Takže zase samozrejme záleží od veku toho dieťaťa. U predškolákov, keďže oni ten pocit istoty, však to je aj bežne, že nemusí sa ani nič diať veľké, len oni potrebujú mať tú rutinu, hej, že potrebujú zažívať tie rituály nejaké, čo majú, že je to pre nich taká istota v tomto svete a zvlášť, keď sa niečo proste udeje, čiže nejaká takáto záťažová situácia, tak potrebujú mať akoby zachovaný ten deň čo najlepšie. Aj viem, keď sa to niekedy úplne nedá, hej, ale že je fajn, keď majú zachovanú tú rutinu, hej, že keď nevládzete vy napríklad vyzdvihnúť dieťa v škôlke, tak pošlete niekoho iného, ale aby proste do tej škôlky išiel, keď sa dá, hej, že aby tam boli čo najmenšie tie zmeny, hej, že v tomto období, alebo večer, keď máte rituál čítanie rozprávky, hej, je fajn, keď sa tá rozprávka teda číta každý večer, hej, že aby tam nedošlo k nejakej veľkej zmene toho dňa. Staršie deti, áno, tam už tie sa dokážu síce lepšie prispôsobiť tým zmenám, ale tiež im pomáha teda vysvetliť, že ako som aj hovorila, v tom mladšom školskom veku sa hlavne zamerať na tu a teraz
a že teda ide o dočasný stav, teraz sa možno liečím, hej, že keď je to v tom období liečby, teraz sa budem liečiť, alebo liečím sa, môžem mať takto a takto to, môžeme vypadať vlasy, môžeme sa k tomu, hej, že vrátiť aj k tomu, že sa udejú nejaké zmeny, aby sa dokázali trošičku lepšie na to prichystať, aby ich to veľmi neprekvapilo napríklad, hej. Alebo keď sme aj počas chemoterapie, vieme, že nám býva zle a tak ďalej, ale že ďalší týždeň už bude dobre, tak vieme mu povedať, že síce teraz sa cítim zle, ležím, ale na budúci týždeň, keď mi bude lepšie, môžeme ísť napríklad na výlet, hej. Čiže uisťovať ich. Áno, priestor pre rozvoj samostatnosti dieťaťa je, samozrejme je tu viacej toho priestoru, keďže mamina nevládze alebo niekto nevládze a dieťa nejaké veci preberá, hej, že sa potrebuje už viac tak postarať o seba, lebo sa spoliehalo na toho rodiča, tak teraz už sa viacej spolieha na seba, však čo je fajn, akoby, hej, v súvislosti aj s tým rozvojom samostatnosti a takou kompetenciou a dieťa získava taký pocit, že je aj schopné sa tak akoby postarať o seba, ale treba dať naozaj pozor v súvislosti s tým, aby sme nezaťažovali príliš dieťa nejakými inými povinnosťami alebo prípadne nespájali túto pomoc s ochorením, hej, že proste prípadne, aby sme zase nevyvolali nejaký pocit viny u toho dieťaťa, hej, že je veľmi dôležité ubezpečiť to dieťa, že ono, že nech robí, čo robí, že nemôže ovplyvniť to, ako sa ja cítim, hej, alebo že či mi bude horšie alebo lepšie, lebo častokrát aj v podstate počas toho spracovávania tej diagnózy aj u vás, neviem, možno ste to tak mali, možno nemali, ale je tam taká fáza takého vyjednávania, že vyjednávame, hej, že keď toto a tamto, keď sa vyliečím, tak určite budem chodiť celý život do kostola, alebo ja neviem čo, hej, že sú tam rôzne také naše, hej, že vyjednávame teraz, že s niekým, či už s Bohom, alebo s vesmírom, alebo s niekým, tak aj to dieťa môže proste mať túto fázu takého vyjednávania samého so sebou, že keď sa napríklad budem dobre učiť, tak sa maminka vylieči, alebo keď jej budem dostatočne pomáhať. Hej, že treba brať aj toto do úvahy, že aby si to dieťa nespájalo so sebou a že ono proste, že má nejakú teraz schopnosť, že keď ono vlastne sa postará nejakým spôsobom o niečo, že sa aj maminka vylieči, hej, že na toto treba dať pozor. To sú práve také niekedy také tie poslušné dobré deti, hej, že zrazu začnú tak poslúchať, zrazu začnú veľmi pomáhať, preberať všetko, hej, tú zodpovednosť, učiť sa veľmi dobre zrazu, hej, že by sme predpokladali, že áno, u niektorých detí sa môže zhoršiť prospech, hej, a u týchto detí sa zrazu zlepší prospech, hej, že tam treba dať pozor, že nie je to úplne tiež dobré, hej, že keď sa toto deje, že môže sa cítiť byť zodpovedné dieťa za to, čo robí. A stáva sa to. Mala som aj ja v ambulancii dieťa, maminky, onkologickej maminky, tiež rakovina prsníka a ono v podstate takto žilo celý rok počas liečby tej maminky. Bolo to už staršie dieťa a naozaj žilo s pocitom takým, že teraz musím ja všetko prebrať na seba, hej, aby tá maminka sa vyliečila, hej, že naozaj, že a keď nebudem dostatočne robiť, tak sa nemusí vyliečiť, hej, že naozaj bolo tam toto, u nej to prebiehalo. Takže je to veľmi dôležité aj toto zachytiť. Takže to je tak, že na čo si dať pozor. Tu sú aj také príklady z praxe. Že napríklad teda sú tu z reálneho teda života tieto príklady, ako reagovať. Možno prezradiť, že tu sú naše deti. Ľudská. Tak. Myslím, si dobre spomínam. Za teba.
Nechcela som za teba hovoriť, ale sú to naše deti, hej, presne. Čiže napríklad tu na je Janko, 6 rokov, hej, že to bol ten môj predškolák, hej, že keď sa o diagnoze teda dozvedel, alebo respektíve už vnímal to napätie, ešte nebol úplne informovaný, hej, ja som nebola úplne schopná ho informovať o tom, čo sa deje, ale teda chodil do škôlky. Začali sa prejavovať tieto problémy so separáciou ráno v škôlke, hej, a výrazne plakal pri odlúčení a potom následne, keď som odišla zo škôlky, tak bol veľmi hyperaktívny. Začal akoby sa prejavovať tak veľmi rušivo v tej triede, čo predtým nebolo, čiže bola to výrazná akoby zmena v tom správaní, čo učiteľky hneď zachytili a hneď mi ako dávali spätnú väzbu, že začal nejako v poslednej dobe veľmi vystrajať. Samozrejme je dôležité vlastne aj v tomto prípade komunikovať aj s tými učiteľkami, lebo deti dochádzajú do kontaktu s tými našimi deťmi, či už v škôlke, v škole, takže odporúčam aj vlastne povedať o tom, čo sa deje, hej, a aby vedeli pochopiť tú situáciu a aby aj vedeli vlastne zachytiť, že aha, že táto zmena správania môže súvisieť s týmto. No a potom vlastne aj keď nastúpil do prvého ročníka, to bol taký prelom, tak stále vlastne separačná úzkosť výrazná bola, ešte u neho pretrvávala a mal problém sa odlúčiť. Zase znovu je dôležité informovať pani učiteľku v triede, že je tu takýto problém, proste chvíľočku to potrvá. Bola som v aktívnej liečbe, bolo to veľmi náročné, bola som 2-krát v nemocnici a ešte dokonca som bola v nemocnici, keď on nastupoval do tej školy, čiže to sú tak ťažké veci pre takéto deti malé na zvládanie, že oni sú tak neisté, hej, že tam naozaj tá separácia bola výrazná, čiže plakával mi dosť dlho ešte aj v prvej triede. Potom tu mám ešte teda toho 12-ročného. To keď chceš, Žovka, povedz o svojich, ja poviem teda o svojich, ak teda chceš, samozrejme. Ale teda môj tento starší, tým, že bol už na prahu takého dospievania, on reagoval teda veľmi takým uzatvorením do seba, hej, že vôbec nekladol otázky, trávil čas, zatváral sa vo svojej izbe, tam za počítačom, snažil sa akoby unikať z tej reality. To je presne ten obranný mechanizmus toho popierania, vytesnenia, hej, že sa tam objavil, hej, u ňoho. S odstupom času potom, keď bol starší, tak priznal, že sa tým vôbec nechcel zaoberať. Proste nebol schopný sa tým zaoberať. Hej. Že on bol zrovna v takom vyvinovom období, že už tam bol ten nástup dospievania a teda už začal tak akoby riešiť aj iné veci v svojom živote a že on bol tak viac, on tak vývinovo trošku bol viac dopredu. Takže preto aj veľmi záleží, že vy si tie deti poznáte, že ktoré sú tak, čo sú schopné, čoho sú schopné tie deti. Niektoré sú tak vývinovo trošku neskôr, niektoré sú viac dopredu, hej. No a tento môj syn sa teda veľmi uzatváral v izbe. Dobre. Ani nechcel počuť nič o ochorení, takže veľmi akoby, hej, že výrazne to bolo také. Dobre, Žovka, kľudne povedz, keď chceš aj ty. Rada. Ja teda tiež prezradím, že som v roku 2016 bola diagnostikovaná, tiež mám za sebou teda rok a pol ročnú liečbu od chemoterapie cez biologickú liečbu, hormonálnu a teda aj radioterapiu. A teda ja som išla v takom horšom stave, som začínala tú liečbu, takže ja som bola aj výrazne chudá a ten stav bol ako keby vážny a moje deti reagovali tak, že teda jednak dcerka sa dosť zhoršila v školskom prospechu a ja som dosť málo aj vládala vlastne. Naozaj som tie prvé týždne proste viac preležala v posteli, že som ich skôr vládala odniesť do školy a zase vyzdvihnúť, ale už moc okolo nich som nevládala robiť a ona si veľmi dcerka vyžadovala vlastne práve tú pozornosť, že učiť sa s ňou, že tatinko to nevie tak, že maminka mi to musí vysvetliť. Akurát just, keď ja som vlastne mne bolo zle, tak si to vyžadovala. To možno ľudská typu to môže reagovať na to, že ako vlastne sa k tomu postaviť, k takej situácii. No a zase syn bol vždy na mňa veľmi naviazaný a on bol veľmi na mňa zlý. On sa hneval. On sa hneval a potom zase za mnou s plačom chodil a objímal ma, ako keby nepovedal prepáč, ale teda
bolo vidno, že dokonca ma odmietal, ja neviem, v noci, teda večer, aby som mu dala pusu na dobrú noc a tak ďalej. A ja som sa teraz, syn už bude mať 18 rokov a ja som sa ho na to vlastne pýtala, že či si na to spomína a že prečo sa a povedal, že áno, že hneval som sa a že mami, ja dodnes neviem, že prečo, ale že strašne som sa na teba hneval. Tak ľudská, keby si možno vysvetlila, že čo sa v nich možno odohrávalo a ako sme mali my ako rodičia správne reagovať, lebo ja som aj tento webinár zorganizovala práve kvôli tomu, že si spätne uvedomujem, že ten môj stav bol zo začiatku dosť vážny a že áno, síce rodina sa snažila ako keby prebrať, že sa o deti naše, že im robila program a tak ďalej, ale napriek tomu si myslím, že ako rodina sme vôbec tomu nevenovali patričnú pozornosť, že tie deti vlastne ako naozaj potrebujú nejakú tú duševnú, tú psychologickú pomoc možno až priam. Takže ľudská, neviem, tvoj názor povedz. Áno. No, neviem teda, ako to bolo komunikované, Žovka, že keď si ty ochorela, že ako ste komunikovali s tými deťmi, ale že častokrát vlastne sa stáva, že práve, že tí rodičia na to nemyslia úplne, hej, že to proste tak ide, lebo sa zaoberajú sebou, potrebujem prežiť, hej. To znamená, že ten pud seba záchovy je veľmi silný a na druhej strane aj si uvedomujem možno tú rolu tej matky, hej, dajme tomu, ale že nevládzem, že to je zase ďalšia vec, hej, že aj by som možno chcela, ale nevládzem, hej, že sa postarať o tie deti a že záleží veľmi toto, že ako by to bolo komunikované tým deťom, lebo... Môžem prezradiť, že normálne sme povedali, nevyslovili sme slovo rakovina, lebo nám práve v tom momente zomieral dobrý rodinný známy na rakovinu, ale povedali sme všetko, teda povedali sme, že som chorá, že budem užívať také lieky pol roka, že mi vypadajú vlasy, že budem chodiť do nemocnice, že mi nebude dobre, ako všetko toto sme načrtli pravdivo, ale teda napriek tomu tie reakcie, ja si myslím, že oni videli tú vážnosť toho stavu, že to vycítili. No. A toto je veľmi dôležité, čo si teraz povedala, že vlastne vy ste mali súčasne niekoho v rodine, ktorý zomieral na tú rakovinu, hej. A že alebo respektíve bol v nejakom takom štádiu, hej, že asi v paliatívnom predpokladám, hej, že to mohli vnímať a že oni keď počuli znovu, že toto by mala prežívať moja mamina, hej, že to ich mohlo vystrašiť, že svojím spôsobom, že aj tie deti vlastne spracovávajú tú otázku tej smrti, hej. A keď majú skúsenosť predchádzajúcu nejakú, či už z rodiny, tak jasné, že tie reakcie môžu byť aj také, hej, že veľmi vystrašujúce pre tie deti. Hej, ten hnev tam môže byť prítomný a nemusí presne, to je taký nevedomý, že si to ani dieťa neuvedomuje, že prečo sa hnevá, ale že to robí nevedome. Lebo častokrát je to o tom, že ja potrebujem tú maminu, ale vlastne mamina tu nie je pre mňa, tak sa hnevám, lebo tu nie je pre mňa, hej, nedokáže sa o mňa postarať, ale ja ju zase potrebujem, to je taká ambivalencia, hej, že tých emócií aj, že tam je veľmi taká silná, hej, že zároveň ju potrebujem, aby tu bola, ale tu nie je, tak sa na ňu hnevám, hej, že tu nie je pri mne, keď ja ju potrebujem a potom zase naopak zase príde, lebo hej, potrebuje sa prituliť k tej mamine, čiže ten hnev tam môže byť, hej, prítomný a je to tiež taká normálna reakcia tých detí, že samozrejme závisí aj na tom, aké to je závažné, ako to ovplyvňuje to dieťa v tom bežnom živote a že samozrejme aj to, že v akom je veku, hej, tie zvládacie stratégie majú deti veľmi, veľmi oslabené, hej, že oni nevedia proste zvládať tú záťaž tak ako dospelí. Často ani dospelí majú problém, hej, sa vyrovnať s nejakou záťažou veľkou a nie to ešte deti, hej. A keď ešte ochorie aj tá mamina, hej, že tá vlastne podpora tam nie je, hej, že je tam proste rodič, ktorý doteraz tu bol pri mne a bola to taká istota, tak zrazu už to nie je také isté. Hej. Im sa naruší úplne ten obraz toho sveta, toho bezpečia a tej istoty, hej, že tam je veľmi narušený, hej, že veľmi výrazne narušený.
A zároveň, ako hovoríš, tá dcéra zase, hej, že tá vyžadovala práve tú prítomnosť, hej, že veľmi, hej, že tá zase naopak, hej, že tá vyžadovala až takú prítomnosť tej maminy, že potrebovala vlastne potrebovala teba, hej, že pri aj takých bežných činnostiach, hej, že sú to také normálne reakcie, ale dôležité je povedať, že pokiaľ sú prechodné, tak je to v poriadku, hej. Že tie deti proste takisto, hej, že si prechádzajú nejakým štádiom toho spracovávania, len dôležité je, aby sme tomu rozumeli. Hej, aby sme ich proste nekritizovali, neobviňovali, hej, že ako sa to správajú, čo robia, hej, zlé, alebo proste ako by poučovali ich nebodaj, hej, že mali by sa správať inak, hej. Čiže toto je dôležité, aby sme si my ako rodičia uvedomili, že je to prechodný stav, a že to prejde, aj tie deti si potrebujú prejsť niečím a že nemusíme proste na to reagovať, hej, že takýmto spôsobom, že toto je dôležité z našej strany, aby sme si my ako rodičia uvedomili. Hej. No ono v podstate aj tuto je, že kedy vyhľadať pomoc psychológa, že ja som to už trošku aj tak načetla, že ono veľmi záleží aj samozrejme od tej osobnosti toho dieťaťa. Keď je dieťa úzkostné a bolo úzkostné a zrazu sa tá úzkosť zvýši do takej miery, napríklad, že nie je schopné proste doma večer spať, zaspávať, alebo má poruchy spánku, alebo proste má také nejakú vysokú tenziu úzkosti, ktoré sa objavujú aj počas, alebo má nejaké nechutenstvo, alebo je tam, hej, že už vidíme až také známky depresívneho prežívania, ladenia, tak je úplne akoby v poriadku, že ak vyhľadáte tú odbornú pomoc a je to fajn, hej, že keď dieťa môže proste komunikovať aj s niekým iným, s nejakým iným odborníkom, prípadne zvážia sa tam v prípade nutnosti aj nejaké medikamenty, hej, že psychológ vie odhadnúť potom, že či je potrebná aj návšteva psychiatra napríklad, hej, že či tamto dieťa nepotrebuje dočasne proste nejakú aj medikamentóznu liečbu. Ale väčšinou je to aj o tom, že dieťa nemôže komunikovať tak otvorene s rodičom, hej, a častokrát sa bráni, lebo to dieťa chce chrániť toho rodiča, tým pádom nehovorí o tom, čo prežíva, častokrát sa bráni tomu, hej, a nemá s kým o tom iným hovoriť, hej, že keď tam naozaj, že nie je nikto v okolí, kto by ho vypočul, alebo možno, že si aj myslia ostatní, že to dieťa nepotrebuje, hej, alebo častokrát je to o tom, že každý sa ocitá v nejakom svojom prežívaní, hej, že aj ten druhý rodič, ten partner to potrebuje spracovať, hej, že každý sa nachádza v tej inej pozícii. Hej, chorý rodič sa nachádza v tej pozícii, že fúha, teraz prechádza si tými štádiami a vyrovnávania sa s tou diagnózou a so smrťou a neviem s čím všetkým, hej. A samozrejme partner s tým zase u neho prebiehajú zase úplne iné, hej, potreby, ktoré tam má, ktoré potrebuje spracovať, lebo môže prísť zo životného partnera, je tam ohrozený tento vzťah, hej, čiže zase ani ten druhý rodič niekedy nie je schopný sa tak nakontaktovať na tie deti a je úplne akože bez nejakej hanby a bez niečoho, akože úplne je v poriadku vyhľadať aj v takýchto prípadoch psychológa, hej, čiže a navštíviť psychológa, hej. Minimálne aspoň pre tie deti, tie mladšie, čo sú také ešte v takom hravom období, je fajn tá terapia hrou, napríklad, hej, že nie sú schopné rozprávať, hej, že nie sú schopné nejakej verbálnej terapie, ale sú schopné proste cez tú hru to svoje prežívanie a nejaké svoje strachy, obavy alebo čokoľvek, hej, tam preniesť do tej hry a spracovávať si to pomocou tej hry napríklad. Už aj to je veľmi dôležité alebo veľmi dobré, hej, že u tých mladších detí a u tých starších už sa zase dá rozprávať, hej, že tie staršie deti už sú schopné takého verbálneho nejakého, hej, verbálnej terapie. Ale nemusí to tak vždy byť. Záleží samozrejme, každé dieťa je iné, hej. Takže treba akoby zvažovať aj toto, že je úplne v poriadku ísť aj k psychologovi alebo či už len sa poradiť, hej, že prípadne, hej, že niekto iný, nejaký iný rodič alebo s
stretávam sa s tým proste, hej, že častokrát sa stretám s tým, že prichádzajú už po všetkom, hej, že v tom čase, že kedy to prebieha a kedy sa to deje všetko a je toho veľa a rodič je v aktívnej liečbe, tak v tom čase neprichádzajú a niekedy prichádzajú až po. Hej, že aj to dieťa, že po nejakom roku začne mať nejaké výrazné prejavy úzkosti, lebo napríklad môže sa stať, že prišiel z obdobia mladšieho školského veku do obdobia dospievania a zrazu začína mentalizovať, veľmi premýšľať, hej, že deti v tomto období veľmi premýšľajú, oni doslova myslia o myslení, oni majú toľko myšlienkových operácií, že to si ani nevieme predstaviť, hej, že oni proste už len to ich zúskostňuje. A keď začnú vlastne premýšľať nad tým, že čo sa vlastne dialo, že čo sa to vlastne dialo s tou mojou mamou a tak ďalej, hej, že v tom období, že ako som to ja prežíval a že som vlastne nič nerobil. Tam sa môžu toľko vecí spúšťať, hej, tam môže byť pocit viny, že ja som proste to nejako neprežíval a až teraz mu to príde, že aké to bolo vážne, hej, alebo proste tam môže byť čokoľvek. Takže aj to sa môže stať s odstupom času, že tam môžu prísť rôzne také ťažkosti, ktoré môžu byť naviazané práve na to onkologické ochorenie toho rodiča. Dobre, máme tu ešte nejaké slajdy? Aha, 10 komunikácie. Hej. Tak to len také zhrnutie, pre také zhrnutie. Tak komunikáciu viete v pokoji, vyrovnanie, hej, neprejavujte pred deťmi prílišný strach, čiže áno, to je vlastne s tým, že keď ja sa veľmi bojím, aby sme to nepreniesli na to dieťa, čiže chvíľočku počkať, kým budem ja to mať spracované, hej, a budem schopná s deťmi rozprávať tak, aby som nepreniesla ten strach na tie deti. Áno, deťom vysvetľujeme diagnózu primerane veku, v rozhovore pokračujeme do tej miery, do akej dieťa kladie otázky. Takže toto je taký veľmi dôležitý indikátor toho, že nepodávame zbytočne informácie, ktoré by deti mohli zaťažiť. Väčšinou je to o tom, že dieťa sa pýta a vtedy odpovedáme. U malých detí teda nezachádzať do úplných podrobností o ochorení, hej, tam nekomunikujeme úplne s nimi až do tých podrobností. Nedávajte deťom nesplniteľné sľuby a záruky, hej, že najmä v prípade, keď nevieme, aká bude prognoza choroby, hej, že nevieme, ako to dopadne celé. Čiže nevieme proste zaručiť, že určite to bude všetko OK, hej. Takže nedávame dieťaťu takéto nesplniteľné sľuby. Takisto neklameme deti, hej, že veľmi, veľmi citlivo to môžu deti vnímať, hej, že keď by sme ich klamali o tom, že sa nič nedeje, hej, jednak nám to neveria, lebo proste cítia to, že vo vzduchu doslova, hej, že to napätie, ale jednak to nemusí mať dobrý dopad tiež. To môže narúšať tú dôveru medzi rodičom a dieťaťom. Nikdy nespájajte správanie a prospech dieťaťa, hej, s ochorením rodiča. Čiže to je ako tiež, už som k tomu tiež hovorila pár vecí. Nedovolte, aby dieťa ostalo samé so svojím prežívaním. Áno, že postarajte sa o to, aby malo blízku osobu. Ak nemajú nejakú, môžete sa ich pýtať, že či majú nejakého kamaráta, alebo viete o tom, že sa zdôveruje napríklad niekomu, hej, v svojom okolí, kamarátovi, babke alebo komukoľvek. Je to fajn, ale keď sa nezdôveruje nikomu, tak tiež je to otázka na zváženie toho odborníka, nejakého psychológa, hej. Takisto nemusíte si vyčítať, ak dieťaťu počas choroby pribudnú nové povinnosti, ale treba mať na pamäti, že dieťa vám nemôže byť emočnou podporou, hej, že táto úloha patrí teda dospelým, že my sa staráme o deti, rodič naplňa potreby tých detí a nie naopak, hej. Čiže to by bolo k tomu desatoru a to je posledné. Ďakujeme za pozornosť. Aj som to celkom natiahla, pozerám, že na hodinu, ale teda verím tomu, že je ešte priestor na otázky a ak by ste chceli, tak kľudne sa môžete odmutnúť a pýtať sa alebo
či vás už niečo zaujalo, alebo či sa chcete ešte niečo spýtať, neviem. Na nejaké konkrétne veci. Ďakujem, Ľudská, veľmi vyčerpávajúca výborná prednáška, vyčerpávajúce penzum informácií. Tu sa Nikol hlási. Je to Nikol? Srdiečko. Ja som vám chcela v prvom rade, dievčatá, poďakovať, že ste priniesli túto tému. Nemám ani takúto konkrétnu otázku možno na tomto fóre, ale potom možno niekedy individuálne. Veľmi pekne ďakujem, veľmi cenné rady a pre všetkých, aj pre zdravých, aj pre tých, ktorí si prechádzajú nejakými situáciami, tak veľká vďaka za to. Ďakujeme, Nikol. Ďakujeme. Neviem, že či sa niekto odváži, kľudne sa pýtajte, ak máte potrebu. Kľudne ani nemusíte zapínať obraz, môžete len zvuk. Alebo prípadne môžete aj napísať do chatu, ak by ste mali teda nejakú otázku. Ja možno len tak všeobecne naozaj z tej vlastnej skúsenosti môžem povedať, kým sa niekto odváži opýtať, že je to naozaj, že keď nie samotný ten pacient, ale tá mamina chorá, alebo ten rodič, že je podľa mňa veľmi dôležité, aby v tej rodine naozaj sa našiel ako keby taký ten mentor tých detí, ktorý sa ako keby postará, lebo naozaj tí najbližší, tá chorá mama a ja neviem, otec možno tiež nemá takú kapacitu, ale že niekto, kto v tej rodine naozaj ako keby dozrie na tie deti a bude to sledovať, že naozaj tí bezprostredne, tých, čo sa to dotýka, možno fakt nemajú kapacitu si to všetko uvedomovať. Že... Hej, ďakujem, Žovka, že to hovoríš, lebo je to dôležité, hej, že minimálne aspoň sa trošičku nad tým zamysleť, že ja nebudem mať tú kapacitu, ani ten partner nebude mať tú kapacitu a je fakt dôležité, aby niekto dohliadol na tie deti, že ako sa majú, hej. A práve na také tie príznaky tej zmeny v tom správaní, niečo sa deje, hej, že niečo sa môže diať a kľudne, keď aj proste nemá ani ten starý rodič na tú kapacitu, tak je to čas proste na to, aby mohlo to dieťa, proste niekto ho zobral, mohol vyhľadať nejakú odbornú pomoc, hej, nejakého psychologa, porozprávať sa s niekým, hej, o tom. Záleží samozrejme od toho veku. Hej, ja sama mám taký pocit, že u nás v rodine to bolo naozaj skôr o takej tej mechanickej ako keby pomoci, že tie deti sa brali na výlet a tak, ale že vlastne nikto z nás, ani z tých mojich príbuzných sestier si vlastne neuvedomoval toto, že ten syn bol taký negatívny a že vlastne niečo sa dialo, čo sme my mali asi riešiť, no, tak nejak inak. Áno. A plus ja som mala taký zvláštny pocit ako ten rodič chorý, že ja som rozumela, že on sa hnevá, tak, ale že brala som to ťažko emočne, že zrazu ten môj syn, že áno, že ja som chorá, slabá, strašne rada by som sa o neho starala a že on vlastne ešte sa aj on na mňa hnevá, že bolo to ťažké ako keby pre mňa zvládať a presne takéto pravidlo, že nemôžete očakávať od svojich detí emočnú podporu. A naopak, keď vlastne ako keby v tej emócii ma naopak ešte vlastne ubíjalo ma to, že bol na mňa zlý, tak ako stále mať ako rodič ten nadhľad, že naozaj má na to svoje právo. Že nevzťahovať ako keby tú vinu zase na seba, že ja som chorá a teda ešte vlastne znepríjemňujem život, psychické, duševné zdravie môjmu dieťaťu, že nevyčítať si to možno. Tu sme mali nejakú otázku v čete, idem ju prečítať. Áno. V mojom prípade bol onkologickým pacientom manžel, tento rok bohužiaľ ja. Myslíte, že by bola vhodná preventívna psychologická evaluácia, hlavne céry, na mieste? Má teraz 11. Kde vlastne začať s detským psychologom? Ďakujem. No, to je veľmi smutné, ťažké a náročné. A ešte tu to pokračuje, že obaja s manželom sme boli diagnostikovaní v priebehu 1 roka, takže fyzická, mentálna kapacita je pomerne nízka. Hej, verím vám to.
Áno, čo sa týka teda dcérky, je to na mieste, hej, že keby ste kľudne, akože v tomto rodičia niekedy tak pochybujú, že sa tak akoby bránia tomu, hej, že ako keby niekedy tak, že nemajú k tomu dôvod, hej, ale pritom akože je fajn minimálne aj preventívne, hej, že s tým dieťaťom, aby niekto proste pracoval, alebo minimálne keď aj na škole, napríklad nejaký školský psychológ, že aj to už je veľká pomoc, hej, že keď sa na škole vie, že je takáto ťažká situácia v rodine a nie je možnosť akoby chodiť s tým dieťaťom niekde, hej, tak už teraz ja verím tomu, že už bude aj taká doba, že na každej škole bude ten psychológ. Ale ak je napríklad na tej škole psychológ, tak je fajn minimálne aspoň k tomu školskému psychológovi zájsť a hej, že aspoň takýto kontakt, aby mala dcerka, hej, že s niekým iným možno. Hej. Čiže a veľmi držíme palce. Áno, určite. Ale inak teda sú určite aj Liga proti rakovine. Treba sa akoby pozerať aj, oni majú teda nejaké projekty niekedy, hej. No ja som svojho času, bohužiaľ sa mi to nepodarilo, ešte pred covidom. Vlastne ja som mala taký projekt, že povedz mi o tom, a bol zameraný práve na deti mladšie, teda jednak predškolského veku, že na terapiu hrou a potom skupinová terapia pre deti toho mladšieho školského alebo staršieho školského veku. Mala som to už pekne rozbehnuté, bola som v rádiu to spropagovať, aj v podstate som mala na to nejaké už financie, čiže celkom pekne sa to rozbehlo. Bohužiaľ, nikto netušil, že príde covidové obdobie, takže celé to vlastne stroskotalo, lebo to bola veľmi riziková skupina, hej, že v tom období, keď si pamätáte, že to nebolo možné proste sa stretávať žiadnym spôsobom, čiže bolo by to veľké riziko, hej, že keby deti chodili a potom doniesli niečo domov, takže vlastne celé to stroskotalo na tom. Takže, ale to len teda na okraj toho, že treba sa popozerať, že v okolí, že akú máte možnosť, neviem odkiaľ ste, ale že aké sú teda možnosti, že niekedy aj tá Liga proti rakovine. Má ona v tých vlastne v každom, v tých väčších mestách má ona také pobočky, že majú tam tú psychologickú pomoc a myslím, že aj takú komplexnú a zdarma je to. Takže... Áno. Hej. Áno. Neviem, či niekto ďalší má otázku. Že to pozrie, vďaka. Píše. Dobre. Tak ešte chvíľočku môžeme počkať. Neviem, že či by sme ešte niečo vedeli Ľudská doplniť alebo ešte niečo vypichnúť. No, snažila som sa to tak zhruba nejako podať. Možno, že tiež som na niečo zabudla, že čo mi potom napadne, ale aspoň nejakú predstavu, že ako to dieťa proste môže prežívať. Ja sa možno spýtam, že keď už sú takto deti väčšie, že 15, 16, 17, 18 ročné a však nie vždy je úplne tá prognoza prikarceného prsníka, našťastie to je z toho klobúka rakovín by som povedala, že tá lepší druh nádorov, ale že keď tá prognoza v niektorých prípadoch není taká dobrá, že ako toto vlastne komunikovať takým už starším, rozumnejším deťom, že tá perspektíva možno není úplne dobrá. Určite je to dobré komunikovať s tými deťmi a zvlášť akoby s tými staršími, lebo oni už sú schopné proste veľa vecí, síce nie úplne tak ako dospelí ešte stále ako zvládnuť, hej, že majú svoje ešte limity, ale určite je dôležité, to je v jednoviakom veku, že či to je starší, alebo mladší, alebo predškolák, proste je dôležité, aby to dieťa malo proste tie informácie toho, že to nemusí aj dobre dopadnúť, lebo
A toto je zase strašne dôležité, lebo nie proste ten chorý rodič niekedy nie je schopný o tom komunikovať, pretože sám nie je proste zmierený s niečím takým. Takže zase buď naozaj, aby sa postaral niekto iný o to, aby nejaká dôverná osoba, hej, že ktorá proste sprostredkuje aj takúto informáciu, ale že ak teda je rodič schopný, hej, že aj toto odkomunikovať a samozrejme je úplne normálne, že proste tam sa objavia aj tie slzy, aj smútok, tak je to akože normálne, hej, normálna reakcia, ale proste nepotlačovať tú bolesť a smútok, hej, že patrí to k životu, hej, že aj tá smrť bohužiaľ patrí k životu, je to súčasť života. A že tie deti, pokiaľ by sme ich zavádzali alebo nehovorili im tie pravdivé informácie a oni môžu byť fakt vo veľkom šoku, ak by došlo teda k najhoršiemu, hej, že rodič zomrie náhle, alebo proste, hej, že môže to byť aj do roka, alebo čokoľvek, hej, že my vieme, že aká je prognoza, ale deťom to nepovieme, zamlčame, že chceme ich chrániť, hej, tak naopak, že môžeme im práve naopak veľmi akoby v tomto poškodiť, že to môže sa cítiť oklamaný, zradený, jednak sa nestihnú prichystať na niečo také, hej, že človek potrebuje ten čas aj sa zmieriť, hej, že s niečím takým, s tou smrťou samotnou, takže nemali dostatok času proste sa pripraviť a tie následky môžu byť ešte horšie potom pre tie deti, hej, že oni naozaj uviaznú v takom šoku niekedy. A častokrát aj si to nesú tak do dospelosti, hej, čiže je veľmi dôležité o tom hovoriť, aj keď sme už napríklad v nejakej paliatívnej liečbe, hej, a naozaj pravdivo podávať tie informácie. Hej, ale nechceli sme asi skončiť takto pesimisticky. Áno, no teraz mi tak to ja tak by som to možno teraz otočila celé na taký optimistickejší mód, že prináša rakovina liečba, takáto náročná situácia do rodiny aj tým deťom aj pozitíva, lebo ja som veľmi vnímala na vlastných deťoch, ako veľmi oni dozreli. Nikdy nezabudnem, že keď už mi začínali dorastať vlasy a bolo leto a som povedala, že už pôjdem bez šatky, bez parochne a dcerka mi tak, ona bola mladšia, tak mi tak, mami, ale prečo ty si taká strašne škaredá? A viem, že ten môj väčšine nahnevaný syn už bol za tie mesiace tak dozretý, že on ma objal a povedal, že ty tomu nerozumieš, že prestaň takto škaredo hovoriť, ty tomu nerozumieš, naša maminka je krásna vnútra. Že to bolo tak niečo zrelé a krásne od 9-ročného chlapca, že ako toto vnímaš ty, ako teda psychológ? Môže tam dôjsť aj k takýmto pozitívnym veciam v tej rodine? Určite, samozrejme, že môže a aj dochádza, hej, že tie deti naozaj, tak ako si hovorila, že oni tak sú nútené zaoberať sa takými inými vecami ako deti ich veku, hej, záleží samozrejme od toho veku, ale že celkovo, že každá proste takáto skúsenosť dokáže tie deti posilniť, hej, že oni sa naozaj učia zvládať také náročné životné situácie, ktoré proste si ponesú už do dospelosti. Oni sa proste učia tým zvládacím nejakým stratégiám, mechanizmom, hej, že ktorí ich veľmi môžu posilniť do ich života. Hej. Čiže tak ako sa hovorí, že vlastne, je to pravda, že vlastne aj cez keď prechádzame nejakým smutkom, nejakou bolesťou, hej, tak to je to, čo nás posúva. Hej. Vďaka tomu rastieme. Hej. Čiže aj tie deti rastú vďaka tomu. Takže toto je presne to, čo si hovorila, že oni tak podrastú, hej, ale tak osobnostne, hej, že veľmi, že sa to na nich, tak je to na nich vidno, že sa to na nich podpíše, hej. Neviem, či ešte niekto sa teda má otázku, nech sa páči, ešte dávame poslednú možnosť. A ak nie, tak ja by som Ľudská veľmi pekne poďakovala za tento webinár a všetkým, ak sú v liečbe alebo ak sú aj po liečbe, by som veľmi rada zo srdca zaželala pevné zdravie a aby tie chvíle pekné, ktoré prídu vlastne po tej náročnej liečbe, aby ste si ako rodina aj s vašimi deťmi vážili a užili. Všetko dobré.
A Všetko ďakujeme. dobré. Ja sa pripájam, Žovka, k tebe a všetko dobré. Prajem. Pevné zdravie a dovidenia. Teda ukončujem aj nahrávanie. A ešte niekto píše. Ešte niekto píše? Asi, ďakujem. Hej, dobre. Ďakujeme aj my. Ďakujem aj my veľmi pekne za Ďakujeme účasť. pekne. Dovidenia. Dovidenia.